Raz, raz. Banger magazín. Poďme na to. Hovorili mi, že na to nemám, dnes chcú byť súčasťou mojho mena. Neviem prečo nastala tá zmena, serem také isté hovno, ako som sral včera. Mám zlú správu pre vás, končíme se vás, začínam od znova bez vás odteraz. Horel som neraz, už netreba nehas, a skovaj tu buksu, ti serem na peňaz. Stretol som takých, ktorí boli mojou kotvou, ktorých som sa pod kola skapal, naservírované hovno za hovnom, no hovna boli tí, s ktorými som čas strácal. Ideme na novo, od znova, na hieny pozor dám, od svojich podpora, teší ma do korán, fere mám otvorené pre vás, na nový začiatok je čas práve teraz. Každej noci nasleduje nový deň, nový deň, a každý koniec je len novým začiatkom, už viem. Po každej noci nasleduje nový deň, nový deň, a každý koniec je len novým začiatkom. Jeden príbeh svoj koniec má, aj ten náš už ohlásil koniec nám. Ale bolo nám krásne, povedz sám, no sme na konci vystupovať konečná. Zakapala parta, no idem ako tangia, 851-01 zhasla jak fakla. Sám hrám, 01 vám hrá, náš svet otancovaný posledný kankan. Posúvam sa vpred, nepozerám späť, nepozerám dole, už si vychutnávam leta. Nejsom v hre, ne, v ktorej je len rap. Milujem hudbu celkovo a toto je môj svet. Track čo track, nový Randall vám dám, Peter Pan, Petr Žalský Gandalf. Nový začiatok, nové byty, nové rimy, lebo fakt ma nebaví byť ako 500 iných. Ha! Po každej noci nasleduje nový deň, nový deň, a každý koniec je len novým začiatkom, už viem. Každej noci nasleduje nový deň, a každý koniec je len novým začiatkom, už viem. Zdravíme hip-hop reality všetkých, ktorí sa podielali na dnešnej nádhernej akcii, na dnešnom podujatí. Zdravíme všetkých fanúšikov tohto krásneho zážitku, ktorý vám prináša každý mesiac niečo nové. Dobre som to povedal, zdravím hostia, ktorý dneska zajebal brucho, jak mám ja, urobíme tsunami spolu. Hey. Som doteraz nešiel na plný plyn, poslednú pravý doladil, naludil posadku, imil štýl, až teraz uvidíš prach a dým. Hovor, čo chceš, hovor, muzika je môj opor, som si dovolil zobrať slovo, inak synak po novom. Mladý páni, veteráni z veteránov, sviečky palím, starý štýl už pochovali a v 90. nezaspali. Hudbe dali parter rovnako, tak staré partie cez dlany, díky, čaute, stojím za znalovom štarte. V polke som to dojebal, nevadí. Čaute, mesiac ubehol ako voda, ja vás vítam pri sledovaní ďalšej časti Hip Hop Reality, kde sme si pozvali mnohými nenavideného a milovaného interpreta a jeho meno je Kali. Kali, ja ťa vítam, čau. Čau. Začneme tak netradične, kým prejdeme k tým veciam, ktoré som sa ťa chcel vždycky spýtať. Moja prvá otázka je, ako by si ty sám seba opísal, že aký je Kali človek? Kali? Kali je úplne normálny bežný chlapec, akého stretávaš na ulici. Nič zvláštne, nič extra proste. Robím tie isté veci a každý, ničím výnimočný. Jak vznikla tvoje umelecké meno Kali? To nevzniklo nejak zvláštne, proste Kali ma volajú ľudia už od malička, takisto volali môjho otca, môjho deda, moju babku, sesternice, všetkých. To je z nejakého priezviska, alebo... Ne, vzniklo proste... to z ničoho? Ne, vôbec. Ja som k tomu došiel Kalino. Kali je skrátka. Volali tak otca, tak volajú tak aj mňa. Čo ťa inšpiruje momentálne, keď tvoríš hudbu? Je to život, alebo... okolie nejaké, alebo láska, alebo tieto faktory, ktoré ťa ovplyvňujú pri tvojej tvorbe. Hej. Vieš čo, tak v poslednej dobe to bolo hlavne sa to motalo všetko okolo tých vzťahov, alebo som milovník všetkých. Takže, ale no tak v poslednej dobe to bolo toto, čo bolo aj počuť určite, a ináč je to v podstate stále život. Ja neviem, nemám nejaké také texty, ktoré by boli, keď sa započúvaš, ja neviem, vec doteraz, kým si pre mňa príde, alebo ja neviem, čo sme robili za posledné obdobie, tak všetko to je život, no. A máš nejaké miesto, kde sa ti najlepšie tvorí hudba? Bola to moja robota, takže v robote som vždy došiel, ráno 7.30, dal som si sluchatka, pustil MP3 a písal som si na mobilu texty. Teraz je to ťažšie, lebo už nechodím do roboty, preto aj nerobím nič.
Ale akože robím, začal som robiť niečo, tomu sa dostanem neskôr, ale väčšinou to je za auto. Sajem si dole do auta pod barák, jak feťak a proste tam si pustím CD-čko napalené a píšem si. Máš nejaký hudobný vzor? Kto je pre teba ten najlepší? Vieš čo, tak ja som vyrastal na nemeckej scéne, takže určite sú to Nemci. Top asi spomeniem za všetkých Sida. Sido je taký tvoj... Sido je top, potom jasne Bushido, Flair, Bas Sultan, Hanks a ja neviem kto všetko ešte. OK, toto bol taký ten uvoľnenejší úvod. No, jasne. Je tu taká otázočka. Vráťme sa pár rokov dozadu, kedy si spravil kontroverzný videoklip, ktorý mnohým ľuďom a interpretom pripadal, že je fašistický. Tak mňa by zaujímalo, teda z mojich informácií to bolo tak, že si bol donútený to dať von a mňa by zaujímalo, aby sme to konečne raz a navždy v tejto relácii uzavreli, aby si povedal ľuďom fakt, jak to bolo. Takže vieš, kontroverzný je kvôli čomu, vieš, napríklad môj manažer určite sa nenahnevá, či čo je proste cigáň a jemu to nedošlo kontroverzne, keď sa na to pozrel, lebo je fighter, robí box 15-20 rokov, jemu to kontroverzne nedošlo, hej. Ľudia, ja to poviem tak, že kto chce psa byť, palicu si nájde. Ja keď som videl vo finálke ten klip, tak nehovorím, že mi nedošiel taký, ja to skôr nazviem, že patriotický. Uh-huh. A vedel som, že z toho bude prúser, ale prečo ne, ako za tým klipom si stojím dodnes, podľa mňa veľa fighterov si ten klip ide. Aj tú vec, ako motivačnú vec. A to, že vlastne, kto v tom klipe, alebo podľa mojich informácií, kto v tom klipe vystúpal, že sú radení tam alebo tam, s tým proste jednoducho... Myslím, že to ale patrí do repu, že mať v klipe ľudí kvázi holohlavých, nemám akože nič proti nikomu, a s bejsbolkami a proste Alpha Industry a jedno... Takéto. Bracho, si vychytal teraz úplne takú značku, ktorú nosí napríklad Bill Clinton, vieš? Takže... Či ale to ja neviem, dva roky dozadu, ale to sa až teraz tá značka dostala podľa mňa tak, že, to, že si to kupujú aj... Jak som povedal, ja som vyrastal na hip-hopovej scéne nemeckej a napríklad Bushido je Turek a celý čas prezentuje Alfu, takže konkrétne na tieto značky nič nevidím. Everlast, Lonsdale asi nemusím ani rozprávať, sú to boxeristické značky, ktoré nosí aj Lennox Lewis. No ale vrátim sa naspäť. Za týmto klipom si stojím dodnes. Pretože ja viem, že som do toho išiel s dobrým úmyslom, malo to byť na účely jednoducho fighteri, motivačný track a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka toho, že som bol k tomu donútený, nebol som k tomu donútený, len vo finálke, keď som si pozrel ten klip a stali sa okolnosti v súkromí, ktoré boli, že všetci to riešili, že mi tam rozšlapali hlavu nejakí ľudia. A šili ma potom na one v nemocnici a bar čo. A výhražky potom, ktoré som dostával z anonymných telefonátov, ako o mňa ani tak nešlo, hej, lebo však mňa si mohli nájsť pod bránou hocikedy inokedy. A tak nedostal som raz na hlavu, dostanem druhý, tretí, štvrtý, ale skôr tam išlo o to, že mal som všelijaké takéto telefonáty, že keď proste s nejakým spôsobom neprestajem týchto ľudí ťahať do, alebo tieto značky, alebo túto značku, alebo ja neviem čo, ťahať do povedomia, tak proste vedia, kde bývala vtedy vtedajšia moja priateľka so svojou dcerou a tak ďalej. Čo už bola taká vec, že už mi to nebolo jedno. Takže preto som zvažoval, že či ten klip, a to sa stalo ešte pred klipom, preto som zvažoval, že či ten klip vlastne má ísť von alebo ne. Ale nebol som akože nikým nutený, že ten klip jednoducho nemá alebo má ísť von. Akože ja som sa aj potom postavil na stranu, že ne, že chalani, nedajme ho von. Ale potom si povedal, že kokos, že prečo ne, vieš, bude mi niekto určovať, či mám a nemám robiť, nič zle som prakticky nespravil. Okay. Druhá vec je tá, že od tých ľudí, o ktorých rozprávaš ty, tak oni síce v klipe boli, ale 95% scény si s tými ľuďmi podáva ruky. Lenže sa hambia za to, alebo to proste nechcú povedať, alebo to nechcú priznať, alebo ja neviem čo, vieš. Ja som jednoducho, keď niečo nechceš tajiť, nemáš dôvod to tajiť, tak prečo, vieš, nič zle nerobíš, prečo to máš tajiť, ty kokos. Bratislava je malá, tu každý pozná každého. Čiže uzavrieme to tak, že stojíš si za tým, jednoducho. Stojím si za tým klipom, že pre mňa osobne kontroverzný není, aj keď vypálil tak, jak vypálil. Ja som ním nič zle nepovedal, nikomu som ním neublížil. Je to motivačný track, ktorý do dnešného dňa som počul na fighterských zápasoch, že ich majú ako nástupovky chalani, ktorí ani nejsú proste z tohto kruhu, jak sa rozpráva. Takže možno, že máš pravdu v tom, že kedysi sa to bralo tak ortodoxne, že nepatrí to do toho hip-hopu, ale dneska je úplne iná doba, asi pozri ruský rap, polský, nemecký, všetko je tam kontroverzné, absolútne, vieš, keď sa na to pozrieme, jasné, jasné.
OK, poďme ďalej. Mal si projekt 85101, ak sa nemýlim. Vtedy si robil taký úplne iný rap. Po nejakej dobe, aj tento klip, keď si spravil jedno s druhým, zrazu prišiel, som o tebe nepočul, kvázi, a zrazu prišiel úplne iný Kali. Úplne iný Kali. Tak mi povedz, že začal si robiť úplne iné hudby, spievavé refrény a takéto veci, že bolo to z nejakej vypočítavosti, alebo proste si, neviem, hej, či si chcel napraviť tú mienku, alebo vôbec netuším, že prečo prišiel úplne iný Kali, ak bol pri projekte 85101. A toto je otázka mnohých fanúšikov, keď som vyhodil, že budem s tebou robiť rozhovor, tak hej, mnohí sa pýtajú presne túto vec. Nebola to ani vypočítavosť, 85101 skončila z veci kvôli tomu, že jednoducho som sa s chalajom, s ktorým som to robil, čo dneska nemáme žiadny problém a prakticky sme vlastne ani nemali. A sme skončili kvôli osobným veciam, jednoducho ja som chcel ísť inou cestou, on možno inou cestou. Kamarátsky sme sa takisto rozdelili, takže nemalo význam nejak udržovať túto skupinu ďalej. A prečo som išiel iným smerom? Lebo zhovorím, za to obdobie sa strašne veľa veci zmenilo a ja som proste mal potrebu zmeniť nielen svoj súkromný život, ale takisto sa to vlastne, alebo keď zmení súkromný život, podľa mňa sa to na každom odzrkadlí aj na tej hudbe, alebo keď sa niečomu venuje. Takže som išiel trošku iným smerom, aj keď koniec je nový začiatok, ešte nebol až tak, jak užívam si to. Ešte tam boli také tie klasické hip-hopové veci. Pokiaľ ide o, nazvime to, že spievané, ale tak ja sa na tom smel, lebo ja spievať neviem, takže to není, že... No tak je, som to tak kvázi akože zabalil do toho. Tak tie som robil už aj predtým, len to bolo také falošnejšie a neviem. Napríklad aj ľudia rozprávajú, že veci o láske teraz proste to dávam, že mi načisto už drbe z toho všetkého, ale ja som robil aj predtým, že na albume Podmorské pravda, kým na smrť nerozdelí, z Elvy moja piata vec, čo som nahral, sme si rovnaký, už vtedy som to robil, len vtedy ľudia o mňa nevedeli a jednoducho teraz vedia, takže to úplne ináč vnímajú. A vlastne neviem, či som podstatu ani povedal. Prečo, no tak, že či si to nerobil z nejakej vypočítavosti? Nič nebolo robené z vypočítavosti, lebo v tom období ja som ani nevedel, že či vôbec sa niečo chytí, nechytí a ja absolútne nemám prehľad o tom, čo sa počúva a nepočúva. A jednoducho som, Mako mi poslal prvé hudby a ja som z toho ostal, že wow, tak toto je úplne niečo iné. Dal tam viac melódie, tým pádom sa mi hodilo, že okej, tak toto by som mohol trošku dať ináč a tak som do toho išiel. Asi som, alebo to nazvem tak, že z tej debility som možno vyrastol trochu. Mm-hmm. Nehovorím, že som robil blbé veci vtedy, ale mám 31 rokov, vtedy som mal 27, takže som už začal brať všetko trošku ináč. Čiže myslíš si osobne, že si sa akože posunul tým, že si začal robiť, dajme tomu, túto hudbu, ktorú robíš dodnes? Svoje meno som tým určite posunul. Či už sú to videnia na YouTube, alebo či už je to počet koncertov, návštevnosť na koncertoch, alebo hranosť v rádiach. Tu nebudem proste klamať, jasne, že ma to teší, ja som z toho rád, ale toto nebol plán, lebo ja som nemohol vedieť, jak dopadne album Koenzenový začiatok, ani som to nevedel. Poďme ďalej. Myslím si, že mnohých zaujíma, ako si zareagoval, keď si počul svoje meno v skladbe Škola Repu? Čo sa už smeje? Vieš čo? V pohodičke. Akože takto. My sme to vedeli už predtým, že to pôjde von, lebo sme dostali echo, takže už som bol na to pripravený. A dokonca, keď ešte to začalo iba medzi Rytmusom a Rugbym, tak som sedel s Mírom dole, s Tičom dole v kaviarni a hovorím, že uvidí, že ďalší disk bude na mňa. A on, že prečo by to niekto robil, však ty kokos, nikto nemáš problém. A on uvidí, že to bude a pôjde to od Moma. A on, že prečo by to robil. Tak dôvod sa vždycky nájde. A akože počkaj, aby som zase neklamal, nerobil zo seba, že ako úplne mi je to jedno, nebolo mi to asi 2 hodiny jedno. Ja som sa nadrbal na balkóne trochu, potom som tam vypísal sprosté statusy, za ktoré som sa omluvil fanúškom. Dal si tam akože ten jeden status, no. Si tam troška prepiskol, si myslím. No, tak prepisko, ale zase chodili mi telefonáty, vieš, proste ľudia mi volali kvôli tomu a riešil som to, popil som niečo, stal som taký smutný, že kamarát takéto veci spravil, kamarát. No ale potom v podstate som sa na to pozrel úplne ináč a som si povedal, že však ty kokos, čo reveš proste, že však je to normálna vec, patrí to k rapu, patrí to do života, dísi všetko a keď proste chala mal potrebu sa vyjadriť a toto bolo to, čo trápilo, tak dal to von a hotová vec. A čo si myslíš o ostatných účastníkoch školy rapu? Čo si o nich myslím?
o Separovi nič. Separa cením, akože počkaj, takto, ja cením všetkých troch. Zase nebudem aj tu nejaký, oni teraz schválne na nich niečo rozprávať, lebo Rytmus je, kde je, vždy bol, bude a jednoducho to je meno, ktoré aj keby hoci kto chcel, asi možno aj preskočil, že? Dosiahol, čo dosiahol. To, že proste robí veci, ktoré robí, je to o ňom známe už dlhé roky, že proste si takýmto štýlom nejak prilakáva väčšiu pozornosť. Ale tak všetci robíme niečo iné, aby sme upútali. No. To je môj názor. Pokiaľ ide o Separa, tam sa absolútne nevyjadrujem. Jednoducho, Separ je človek, ktorý, keď som sa jasne stretol na akcii, keď sme boli v Čechách, tak mi povedal do huby, čo si myslí. Hej. Povedal mi, že brácho, to je proste, neviem hovoriť, čo rozprával v dobrom, povedal v zlom iba také veci, že proste je to škoda, že robím to, čo robím a jak to robím, lebo mohlo by to byť lepšie a tak ďalej a tak ďalej. Ja už vtedy som mu povedal, že ja to chápem a jednoducho som si vybral túto cestu, lebo mi to viac chutí, užívam si to. Ale tento rok sa vrátime aj s Petrom Pánom, teda s Makom. Tomu sa ešte dostane. Hej. No a pokiaľ ide o Moma, ja neviem, čo ti mám na to povedať, vieš, ja nechcem byť sprostý. Jednoducho, ja neviem, proste dal, akože ako rapper, vieš, čo ti budem rozprávať, že všetci vieme, že je kvalitný, bol kvalitný. Napríklad ja som ešte nerobil hip-hop a Nepatrí medzi je jedna z top albumov, aký na slovenskej scéne je, podľa mňa. Stratená rovnováha s Makom, podľa mňa je najviac nedocenený album, ktorý ja osobne som bol pri zrode, alebo teda v tom období sme sa akože kamarátili, alebo neviem, ako to mám povedať. Podľa mňa je to najviac nedocenené, no a jednoducho potom to vypadalo, takže sa naše rozmýšľania nejak rozišli a neskôr sme už si nenašli spoločnú cestu. No a keď, a ja som si zase v niektorých veciach, musím priznať, postavil hlavu, keď došiel a povedal, že, alebo teda po Makovi o nejakej spolupráci niečo sa iba tak riešilo a ja som proste povedal, že ne, že to jednoducho nedám, lebo som bol ješitný, lebo proste sa mi zdalo, že mi bolo ukrivdené v minulosti, tak teraz budem ja ten debil, ale vlastne sa tu bavíme o s žabomíšom spore na detskom ihrisku, o to, že kto má lepšie formičky, vieš. OK, však vidím, že ideš všelijakými okolitými cestami. Ne, však ako konkrétne na osoby, jasné, že s Momom si asi ruku nepodáme, proti Rytmusovi nemám nič, robí čo robí, stále je to človek, ktorého rešpektujeme všetci. A ostatné ma nezaujíma, ani hudba už ma nezaujíma a pokiaľ ide o Separa, tam není o čom, tešíme sa na album Pirát asi všetci. Super. Tu mám takú otázočku, na ktorú som veľmi zvedavý, je to asi taký highlight tohto rozhovoru. Hovorí sa všade, kde sa pohnem, či už je to medzi ľuďmi, či už je to medzi interpretmi, tak sa vraví o tom, že si okoňovaný. A že časť tvojho honorára musíš platiť niekomu. Hej. Tak je to pravda? Není to pravda, je to mýtus, není to mýtus. Mám ti to vysvetliť trošku. Vysvetli mi to. Hej. Keď sa robil Koenzenový začiatok, album, v tom období vlastne vyšiel aj náš svet a ja som chcel vlastne s rapom skončiť. Chcel som, lebo jednoducho som mal pocit, že už neuniesem ten kríž na plecach, že proste už taká kritika sa vtedy na mňa zvalila aj v súkromí, aj v rape, že myslel som si, že to neustojím. Začal som robiť s Makom Koenzenový začiatok a už som na to nemal ani prostriedky, financie, ja som nemal v živote sponzora nikoho, hej. Vtedy vlastne došiel Čičo, ktorý vlastne so mnou vyrastal na tej istej ulici, vyrastal tam dlhšie jak ja, lebo však je starší od mňa. A na základe môjho otca, že oni sa stretli, sme sa dali do reči s ním a on mi povedal, že brácho, nekašli na to, keď to je tvoj sen, chodzi za tým. A dal mi vtedy prvé peniaze na to, aby som mohol ísť do štúdia, lebo ja som fakt nemal, hej. Tak som nahral veci, jemu sa to ľúbilo. Vybavil prvých sponzorov a tak ďalej a tak ďalej. A vyšiel Koenzenový začiatok, malo to relatívne úspech. Hneď na to, kto to povedal, ten mal super úspech. Hneď na to vlastne Užívam si to, ktorý je v podstate v tom našom kruhu fanúšikov úspešný. A takže sa teraz vrátim k tomu. Bol to človek, ktorý ma postavil na nohy vtedy, keď som to najviac potreboval, keď všetci odo mňa odtiahli ruky. A je pravda, že časť môjho honoráru ide jemu, taká istá časť ide Makovi, taká istá časť ide mne. Z môjho honoráru platím ešte agentúru, ktorá mi vybavuje koncerty a ešte aj fotografku. Peniaze nikdy nebudú stať medzi mnou a mojimi kamarátmi, nikdy. A vždycky sa s týmito ľuďmi budem deliť na tretiny, pretože boli vtedy tam, keď som to najviac potreboval. Není to okoňovanie, pretože keby som
dneska došiel za ním a povedal mu, že brácho, vieš čo, že nechcem už ísť týmto smerom, alebo ja neviem, nechcem ťa mať pri sebe, tak tento človek dojde, podá mi ruku a povie mi, že OK, tak chod si svojím a ja ti držím palce, hej. My už sme sa o tom bavili kedysi. Takže, ale ja by som to nespravil, pretože urobil pre mňa niečo, čo pre mňa nebol schopný urobiť nikto. Ani ne tak, lebo tam sa jednalo vtedy o 400 posraných eur, ktoré dal. 400 posraných eur a potom vybavil sponzorov, ktorí vlastne zaťahli celý album. Ale ide o to, že ma donútil k tomu, aby som v tom pokračoval, ale dneska som tu a máme sa, jak sa máme všetci. A keby on sa rozhodol, alebo teraz poviem úplnú blbosť, hej, ja dúfam, že sa to nikdy nestane, a tiež sme sa o tom bavili, keby sme nedajmo, že jemu niečo stalo, že by proste musel z tohto sveta odísť a mne koncerty pôjdu stále, tak tú sumu, ktorú dneska dávam jemu, by dostávala jeho žena. Dokedy ten hip-hop budem robiť. Pretože toto je kamarátstvo. A keď si niekto myslí kamarátstvo a okoňovanie, tak to je rozdiel. Veš. Super. Ešte jednu vec k týmto všetkým, aby sme to mohli uzavrieť a ísť na tvoje budúce projekty. Máš na albume Rock Bio. Mm. Bola to z tvojej strany nejaká vypočítavosť, alebo zakomponoval si ho preto, lebo bol, dajme tomu, zapojený v tej, hej, v tej disovej ére. Vieš čo, rugby nemal byť vôbec na tom albume. Vôbec, akože nemám problém to vôbec priznať. Nemal byť vôbec na tom albume. A prečo som ho tam dal? Jeden dôvod, ja som to riešil aj s Čičom, alebo všetky tieto veci my si riešime spolu. Riešil som to aj s Makom, že či ho tam dať alebo ne. A bolo to preto, lebo síce možno, že ten jeho diss mal pozretia, ale vlna kritiky jasne, že na ňo padla. A mne to došlo trošku ľúto, lebo však keď si môže otvoriť jeden ústa, môže si aj druhý, aj tretí, aj štvrtý a otvoril si on a zrazu všetci tam dávali, že ty kokos, jak si to mohol dovoliť proste jeho fejkovať. Prečo ne, vieš, keď to cítil a proste no, tie takisto mal potrebu. Tak prečo ne? Tak mi to došlo v podstate tak ľúto, že prečo to tí ľudia tak berú, že jeden môže a druhý nemôže len preto, že niekto tu je 49 rokov. Prečo ne, vieš? Akože to není vzlom, vieš? Jasné, že ja viem, čo ja, myslíš. Ja fúr hovorím, že ja toho rytmu sa cením, vieš? Je dobrý, ja nehovorím, že ne, ale proste ten chalan to dal a teraz zrazu akože všetci na ňo začali nadávať, tak som si povedal, že ty kokos, tak dáme ho do veci. Ne preto, aby vec mala videnia, to vôbec, lebo však ani nemá, ale tak nemá, vieš, čo ti poviem, budem klamať, ne? A ne, že kvôli nemu, ale proste nemá. Čiže si to spravil z lútosti? Ne, to není, že lútosť, len som si povedal, že OK, dám ho do veci, ktorá má výpovednú hodnotu, lebo tá vec má podľa mňa výpovednú hodnotu. Není to kolotoč, aj keď ja mám rád kolotoče, ale proste, že dáme ho úplne do niečoho iného a keď bude chcieť, to dá, keď nebude, tak nechce. Takže sme ho tam dali preto, lebo som jednoducho si povedal, že OK, tak človek, ktorý mal vajce na to, aby toto spravil, ja osobne by som to neurobil. Akože ja by som na to rytmu sa ten Disney dal. Ne preto, že by som sa bál, len ja sa zase zriadím o tom, že mať piče je základ každého pekného dňa. Takže ja by som to mal úplne uprdele. Ale akože mal na to vajce a dal to, tak som si povedal, že OK, dám ho tam. Lebo som ho za to cenil. Cenil si to za to, aj. Myslím si, že on si tým pomohol. Akože to je taká otázka, na taká podotázka, okay, že to je skôr na ňo. Chceš vedieť, či čo si myslím, alebo čo je fakt? No, že... No, tak ja si myslím, že nepomohol. To ja som toho istého názoru... Ako že... cením to, že to povedal. Čo mal na srdci, cením. Že to nenehal v sebe, hej? Že to nenehal v sebe. Tak jednoducho, vieš, na ňo som, vieš, teraz ja na teba poviem, že si neviem čo. Jasne, a... povedz. No najšak, ja proti tebe nič nemám, ne, ale... Vieš, niečo poviem na teba a ty teraz budeš sedieť. Vieš, nemá každý takú povahu, jak ja, že jasné, ja sa teším z toho, že vonku teplo, vieš. A vás ma nezaujíma. Dobre, toto sme uzavreli celý tento kolotoč. Pekný týchto, kolotoč. Týchto, aj to slovo kolotoč. Veci. Pozrel som si tak tvoj Facebookčík a mal si tam také, že robíš v Kali Records. Hm? Je Kali Records label? Čo to je label? No, vydavateľstvo. Ale jasné. Kali, ne, však ja som najpoj... dostal, ne, ja sa v tom rape nepojdem tak dlho, takže ja nepoznám tieto výrazy ešte, že label. Akože vydavateľstvo, že či je, to je, lebo je, vidím, je. Že promujete si navzájom všetko tieto veci. Sme taká rodina. Vieš čo, Kali Records je label, ktorý založil vlastne Čičo. No v podstate áno, sme ho založili my dvaja a ja som nakoniec akože povedal, že ne, ja nechcem byť v žiadnej funkcii, ničoho.
tak sa to spravilo tak, že vlastne majiteľmi sú 50% má, môžem to povedať, ne? Či ne? A čo? Však oné. Proste Klaudia vlastne... Šifer? Ne. Klaudia, Čičo a Mirova žena. Sú vlastne Janka. To oni sú vlastne majiteľa Kali Records, ale v podstate tam vôbec nehrá rolu, že kto je majiteľ, kto ne, lebo tam jednoducho si ideme všetci tak, jak to cítime. Vždycky sa pokecáme o tom, čo sa ide robiť, diať a každý si ide tou cestou, jak uzná závodné. Ale áno, je to label, vydávajú. Vlastne vydali sme, Ricky Sharkes vydal album Cesto, ja som vydal už prvý a... No, predtým ani neviem, kto nás vydal. A chcete aj, že nájsť nejaké talenty a pomôcť im? Vieš čo, ja na to nemám čas ani nervy. Akože ja sledujem mladých oveľa viac než scénu celkovo, takže ja viem zhruba, že kto čo robí alebo nerobí, ale necítim sa ešte momentálne na to, aby som tým mladým mohol nejakým spôsobom pomôcť alebo ich dotiahnuť vôbec k albumu, lebo však keď niekomu ideš pomôcť, není to len to, že ho dotiahneš do štúdia a urobíš s ním spoluprácu, hej? Takže nemám na to ani financie, ani čas ešte a myslím si, že ešte ani meno na to nemám, aby som mohol niekoho potiahnuť tak, aby to fakt stálo za to. Tak je to pravda, hej? Hej, ale potiahnuť, vieš. Hej, potiahnuť. Dobre. To ma hneď mi to tak prišlo. Myšlenka sprosta. Takže neťahám cudzých ľudí. Miro tento sleduje, však vlastne takým štýlom došla k nám aj Michelle, spevačka, ale skoro sme není vôbec na tú stranu, že hip-hop, ale chceme to tak širšie spraviť, vieš. Aby to nebolo no hip-hop, aby sme neboli nejaký 79 členy Wu-Tang Clan, ktorý vlastne, vieš, aj tak čo z toho. Ale všetko to má čas. Ešte som sa dozvedel takisto na tvojom Facebooku, ktorý som si nasledoval, že chystáš album s Peťom Pánom a Zemeresom. To chceš dať dva albumy tento rok von, hej? No, hej, tak som to pochopil, ten status som pochopil, takže... Alebo je to návrat... Alebo... Kráľa. Návrat kráľa. Nevieš čo... Pôjdeš späť k koreňom rapu, že dajme tomu Zemere som dáš nejaký fakt rapový album, hip-hopový, poriadny a s Peťom si pôjdete tú cestu, ktorú si idete teraz. Však, ale poriadny... Tiež rapový, ale taký iný rapový, vieš ako... Poriadny bol aj posledný. Ale vieš čo... To, čo robíme s Makom, s Petrom Pánom, je v tom ešte niekto, nebudem hovoriť kto, takže nerobíme to sami dvaja, robí to niekto s nami ešte niekto. A vlastne v celom tam budú ešte aj skrače od Mika, od Mikra. Mikroman, nech to není, že Miko, není to Miko, Mikroman. No a tam sa vrátime do takého undergroundu, ale chceme sa vyslovene vrátiť iba akože jedným projektom. A ja som to hovoril kedy, ešte sme robili, užívam si to, ešte nebolo hotové a už vtedy sme sa o tom bavili, že by sme sa mohli jedným projektom takto vrátiť, takže zasa na im to kalkul, lebo vieme, že proste ten album aj tak nebude mať takú sledovanosť, jak ten, užívam si to, alebo kto to povedal, ktorý strelal aj do rady a barzdek. Ale chceme to urobiť kvôli fanúšikom, ktorí tu sú aj v dnešnej dobe. Napríklad teraz sme boli v Brne, za čo by som chcel najviac poďakovať, lebo došli tam ľudia, ktorí jednoducho ma počúvajú 6 rokov a išli si staré veci, nové veci a dali najviac podporu, takže pre takýchto ľudí robíme album Bez rešpektu s Petrom Pánom. No a Zemeresom je album, ktorý je takisto hip-hopový. Je úplne iný tým, že on na tom MPC-čku to všetko tými prstami, oné... A to chceš urobiť všetko v tom, akože v roku 2014? No. No ne, to Zemeresom vyjde budúci rok. Ako on bude hotový už teraz v lete. Uh-huh. Ale nechám si čas, lebo na čo. Ale budeme, tento rok budem dávať vlastne single von v podobe klipu Zemeresom. Prvý ide von 29.3. na Krste v Bratislave. Daj to. A s Makom by sme to chceli vydať aj s tým ešte jedným chalaňom koncom roka. Takže zhruba v rozpäti 5 mesiacov. Na tvoje koncerty chodí dosť veľa žien. Áno. Podľa fotiek. Áno. A mal si už nejaké Nemal. Sexuálne návrhy? Ja aj návrhy. Návrhy boli, no. Ale také iba, že poťahať. Nič viac. Ale akože my máme, ne, takto. My máme slušné dievčatá na koncertoch. Ináč som strašne rád, že nám chodia na koncerty, lebo ja som to minule aj riešil s chalaňmi, že my keby sme nemali ženské publikum, tak ty kokos. Nám chodí z toho možno 30-40%, čo chodí. A za ženy sa vedia úplne ináč baviť a odviezať sa. Ale áno, mal boli, sem tam sú nejaké, ale ani ne tak na koncerte. Ako po koncerte. Jak do správ. Ale tak my sme všetci šťastne zadaní,
zasnúbený, ženatý, takže vtipom to jednoducho odbijeme, a aby sme ostali aj kamaráti, aby sme nedošli o ich sledovanosť a zároveň, aby sme neurazili niekoho. No. Aký je tvoj životný trapas? Trapas? Ty kokos, úplne ma napadol jeden, a to nemôžem. To nemôžem. To bolo pri sexe, ale... Vieš čo, životný trapas? No, neviem ti takto z hlavy povedať. Musím... Daj ten, čo si to... Ne, vôbec. To, no. To by sa... Ne. Vieš čo, životný trapas pre mňa určite... Nemám. Žiadny. Nemáš žiadny. Ešte, ale ešte to len dojde. Ja som moc nechodil medzi ľudí, ja som bol furt doma alebo v robote, a... takže ja som nemal kde sa strápniť. A sám pred sebou sa nestrápnil, takže... Tak, vráťme sa k tej tvojej robote, ktorú si robil. Si robil v umývarke. A tvoji kolegovia a šefovci vedeli, že si interpret, ktorý, dajme tomu, plní koncerty tisíckami ľudí? Vedeli. Správali sa k tebe akým normálne spôsobom? Tak, aký by som bol zamestnanec. Normálne. Proste... A aj moji kolegovia ma nebrali tak, že niečo robím, ale brali ma ako nome jedného z nich, monterkač. A šéf, jasné, že keď proste som spravil niečo, nejaký prúser, tak ma sekol. Už sa ti stalo niekedy na pódium, že si repoval a že si si prdol a strašne to smrdelo? Ešte ne. Ešte ne. Akože tak, že nahlas? No tak, že si si prdol a potom si to zacítil, že to smrdí. Ja som akože zacítil párkrát niečo, ale nebol som si istý, či som to ja, lebo tam si v takom, si tak pojašený na tom pódiu, vieš, že niekedy nevieš, že z koho strán, či to nejde odtiaľ alebo odtiaľ. Ale zase, aby som neklamal, neviem. Možno sa udiali veci, o ktorých by som sa nechcel baviť. Ja vidím, že si celkom taký biletár, no. Nastavaný. Máš vzťah k cvičeniu? Mám cvičeniu, je, no. Cvičíš, normálne chodíš každý deň do posilky? Dlho som nechodil, teraz chodím už často, už chodím pravidelne 4-5 krát do týždňa, lebo svadky boli. A čo by si mi odporučil na toto? Čo je... To si zavil, ty kak... Bracho, na to... Na to si tam daj vytetovať voľný. A hore loď, ty kak... Ale akože ja sa smiem, ja som není na tom aniž lepšie. Teraz, momentálne. To je mierka spokojnosti. No. Ale je ti dobre, to je podstatné. Teraz ideme vyhodnotiť súťaž z minulého dielu. Otázka bola, koľko bolo na obrázku, ktorý bol za nami, dierok na mikrofóne, ktorú vám podal Separ. Samozrejme, odpoveď musela byť jebnutá, lebo bola jebnutá otázka. A víťazom sa stáva, musím si to samozrejme nájsť. Víťazom sa stáva Miroslav Klimovský, Galanta. Gratulujeme ti, Braško. Tvoj obrázok zverejníme v tejto časti, lebo fakt si akože urobil krásne bodečky a zrátal si to. Tvoja odpoveď bola, že 691 viditeľných dierok. Takže budeme ti posielať mikinu a CDčko Pirata. Do 2 rokov by si to mal mať. Teraz ideme na ďalšiu súťažnú otázku, ktorú nám položí túto vedúci. Kali, daj nejakú otázku, čo ťa napadne. Hej. Koľko červenej som mal na sebe? Takže, dobrá otázka. Koľko červenej mal Kali v tomto rozhovore na sebe? Môžeš to vidieť. Správnu odpoveď pošleš na hibobreality@partymaker.tv a získaš tričko, mixtape, lístok na Hibob žije a k tomu ti pribalíme ešte nejaký album. Dúfam, že nám dá Kali. Niekedy. Ne. Nie? K tomu pribalíme... Ja to tu nechám. Dopitu plechovku z DNA Kaliho. OK. Máme tu našu obľúbenú rubriku Čo by bolo keby. Kali, dám ti 10 rýchlych otázok a ty sa snaž pozerať sa do tejto kamery a čo najrýchlejšie odpovedať. Si ready? Čo by bolo keby ťa nikto nepočúva? Tak robím v umývarke. Čo by bolo keby chodia na tvoje koncerty iba chlapi? Tak by som asi bol gej. Čo by bolo, keby sa ráno zobudíš a zabudneš texty? Nič by sa nestalo, nešiel by som spať večer. Čo by bolo, keby ti povie Peter Pan, že už nechce s tebou hrať? Tak poviem, zemere som. Čo by bolo, keby rugby urobí na teba dis? To by ma zabilo. Čo by bolo, keby ti zavolajú z umývarky, že máš dojsť naspäť? Idem okamžite. Čo by bolo, keby sa teraz navzájom kopneme do hlavy?
tak asi jeden z nás padne. Čo by bolo, keby máš zázračný prsteň a môžeš si splniť jedno želanie? Som dojebal. Čo by bolo, keby ti zarastá nechet na nohe? To sa mi stalo. Čo by bolo, keby jeden z kameránov povie, že je z teba nadržaný? Tak si budem musieť niečo spraviť sám so sebou asi. Ok, toto bola rubrika Čo by bolo, keby podaní Kaliho. Braško, tak ja ti ďakujem, že si došiel. Ja ti ďakujem, že si ma pozval. Cením, že si bol úprimný. Cením, že si mal úprimné otázky. A prajem ti iba, nech sa ti darí. Nech si ideš akoľkoľvek cestou, či už budeš robiť kolotoče, či už budeš robiť rap. Nech je každý tvoj projekt úspešný. A dúfam, že sa vidíme niekedy v budúcnosti. Ďakujem moc. Čau. Čaute. To bolo...